Je 1. februárový deň, na rade sú správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić a prezident Bulharska Rumen Radev sa dnes stretli v Bulharsku v meste Kostinbrod, kde sa začína s výstavbou bulharsko-srbského plynového prepojenia. Vučić povedal, že ide o veľmi dôležitý projekt pre Srbsko, lebo sa umožní diverzifikácia zdrojov plynu a bude sa môcť dovážať viac plynu. Srbsko každoročne spotrebuje viac plynu, a to vďaka väčšiemu rozvoju priemyslu. Plynovod, ktorý sa dnes začína stavať, bude obojsmerný a okrem Srbska bude môcť zásobovať aj ďalšie krajiny Západného Balkánu. Prezident ohodnotil Bulharsko ako veľmi spoľahlivú krajinu a tiež povedal, že doteraz sme nemali ani jeden problém s dodávkami plynu v našej krajine. Ide o investíciu v hodnote 93 miliónov eur, pričom 49 miliónov získalo Srbsko ako dar od Európskej únie, 25 miliónov poskytla Európska investičná banka a zo štátneho rozpočtu je vyčlenených na tieto účely 19 miliónov. Práce by mali byť ukončené do októbra, takže do konca roka bude už plyn prúdiť cez nový plynovod. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová sa dnes stretla s vysokým predstaviteľom medzinárodného spoločenstva v Bosne a Hercegovine Christianom Schmidtom. Rokovali o význame spoločných projektov v regióne pre hospodársky pokrok a o hľadaní ďalších spôsobov, aby sa realizácia týchto projektov zrýchlila. Pripomenula, že Srbsko je garantom Daytonskej dohody a že rešpektuje územnú celistvosť Bosny a Hercegoviny. Taktiež je naša krajina otvorená pre rozvoj priateľských vzťahov s okolitými krajinami. Brnabičová uviedla, že Srbsko poskytuje početné príležitosti pre mladých a ich rozvoj, predovšetkým v oblasti informačných technológií. Vyplácanie prvých dôchodkov, ktorých sa týka zvýšenie o 12,1%, začne zajtra, zverejnil Republikový fond dôchodkového a invalidného poistenia. S týmto zvýšením priemerný januárový dôchodok v Srbsku bude mať hodnotu 37 825 dinárov. Zajtra sa začne s vyplácaním pre užívateľov z kategórie samostatne zárobkovej činnosti. 4. februára dostanú zvýšené dôchodky tí, ktorí pracovali vo vojenskej a poľnohospodárskej oblasti a ostatní dôchodcovia dostanú svoje peniaze 9. februára. Nový Sad dnes oslavuje 275. narodeniny. Primátor Milan Ďurič spolu s kolegami prijali v priestoroch radnice delegácie z partnerských miest z Budvy, Kumanova, Petrohradu, Tivatu, Bieliny, Baňa Luky a ďalších. Ako povedal Ďurič, Nový Sad si pripomína viacero významných dátumov. Jedným z nich je 1. február, ktorý je označovaný za tzv. Narodeniny Nového Sadu. Najdrahší kvadrát, teda meter štvorcový poľnohospodárskej zeme v Srbsku v minulom roku, bol zaznamenaný na území Staropazovskej obce v Chotári Staré Bánovce a jeho cena bola 18 eur za meter štvorcový na parcele s celkovou rozlohou 2,6 hektára. Celý pozemok teda stál 468 tisíc eur. To sú údaje na základe správy Republikového geodetického ústavu. Je zrejmé, že kupec pozemok nekúpil za účelom poľnohospodárskych prác, ale na iný účel, pravdepodobne stavebný. Keď sa jedná výlučne o poľnohospodársky pozemok, cena za jutro sa v našej obci už dlho pohybuje nad hranicou 10 tisíc eur, ale na trhu je taký pozemok prakticky nemožné nájsť. Pre doplnenie, podľa údajov z Republikového geodetického ústavu, v minulom roku najdrahší kvadrát za byt bol zaznamenaný v Belehrade v časti tzv. Belehrad na vode a cena kvadrátu bola 10 184 eur. V rovnakej časti bola predaná aj garáž za rekordnú cenu 58 400 eur. Najdrahší dom v Srbsku v minulom roku bol predaný v hlavnom meste v časti Dedine a jeho cena bola 2 milióny eur. Včera sa oficiálne skončilo prihlasovanie predmetov na tretí test záverečnej skúšky pre osmakov, ktorý budú malí maturanti riešiť v júni. Malá matura je naplánovaná na 21. až 23. jún. V tomto školskom roku je v celej Staropazovskej obci 636 osmakov a najviac z nich sa rozhodlo pre predmet biológia. Osmaci si tretí výberový predmet mohli vybrať už počas decembra. V ponuke mali 5 predmetov, biológiu, zemepis, dejepis, fyziku a chémiu a mali si vybrať 1.
jeden predmet. Prostredníctvom škôl alebo cez portál Moja stredná škola bola koncom januára ponúknutá možnosť zmeniť si zvolený predmet, ak si to žiak rozmyslel, a našli sa aj takí, ktorí si predmet menili, povedala pre RTV Stará Pazova predsedníčka aktívu riaditeľov škôl obce Stará Pazova a riaditeľka základnej školy Milan Chadžič vo Vojke Slavica Stošičová. Podľa jej slov najväčší záujem bol o biológiu a najmenší o chémiu. Okrem výberového predmetu u osmakov bude čakať aj test z materinského jazyka a matematiky. Zbierky úloh na precvičovanie sú už v predaji v papierníctvách alebo na internete a úlohy sa dajú precvičovať aj na portáli Moja stredná škola v záložke e-vežbaonica. Zajtra si v Starej Pazove pripomíname významné výročie 120 rokov od odohraného prvého predstavenia v slovenskom jazyku v Starej Pazove. Bolo to 2. februára v roku 1903 a hra mala názov Testina do domu, spokojnosť von z domu. Predstavenie sa pred 120 rokmi hralo v tzv. Krčme u Kiršnerov. Pri príležitosti tohto výročia bude zajtra v divadelnej sále v Starej Pazove na malej scéne uvedená premiéra hry Miloša Nikoliča Kováči, ktorú režíruje Alexander Bako. Zajtra je na pláne premiéra, ktorú si budú môcť pozrieť pozvaní hostia, a pre verejnosť je pozvánka na piatok a sobotu 3. a 4. februára o 20. hodine. Vstupné je 300 dinárov a vstupenky sa dajú zakúpiť v Slovenskom dome. Zostaneme ešte pri kultúre v staropazovskej obci. Druhý mesiac v roku prináša viac kultúrnych podujatí v našom prostredí. Zajtra v piatok a sobotu spomínaná nová hra Kováči o 20. hodine v divadle. V sobotu sa v galérii v Novej Pazove začne zaznamenávať 10 rokov existencie umeleckého združenia a pri tej príležitosti bude otvorená výstava troch maliarov z Golubiniec a Vojky. Pre milovníkov vážnej hudby je pripravený program antologických rarít srbskej zberateľskej hudby. Koncert má názov Medzi východom a západom, vstup je voľný, 8. februára v divadle Stará Pazova. Do konca mesiaca sú pripravené ešte dve predstavenia. 21. februára hra Kerovi a o deň neskôr monodráma Tango s Fridou Kahlo. Koniec mesiaca bude patriť klasickej hudbe a zuzanskej zábave. Informácie poskytol odborný spolupracovník Strediska kultúry Alexander Bako a dodáva, že každý pondelok a utorok sa v kine premietajú najnovšie filmy. Podrobnosti o kultúrnom programe v Starej Pazove môžete nájsť na stránke Strediska kultúry czkstarapazova.com alebo na ich facebookovom profile. Vo štvrtok ráno bude podľa meteorológov pršať, ale dážď by mal ustať do obeda a ďalej počas dňa bude už len oblačno, bez slnka aj bez ďalších zrážok. Teploty od minus 1 po 7 stupňov, vietor bude fúkať prevažne zo západu a bude meniť intenzitu. A na záver ešte meninový servis. Dnes je vo vojvodinskom kalendári dvojica mien žien na T, Tatiana, Tea, zajtra sú Hromnice a meniny má Mária. 1. februárove správy sú pri konci, želáme príjemný zvyšok dňa.